Ak predávate v B2C segmente, určite viete, že nie sú ľahké časy. Ekonomická neistota, spoločenská atmosféra a niekedy aj počasie vedia zakývať s obchodom. Plné sklady tovaru, ktoré sa neotáčajú tak ako pred rokom a vy možno hneď uvažujete nad expanziou do zahraničia. Mnoho firiem dnes prehliada jeden obrovský priestor a to je B2B segment. Predaj do maloobchodov, hotelov, škôl, škôlok, iných firiem a predajcom. A ak si myslíte, že si sami vytvárate konkurenčné prostredie, tak sa mýlite. Práve naopak. Vytvárate si sieť obchodných partnerov, ktorí ak sú spokojní, nakupujú u vás pravidelne, nakupujú vo veľkých množstvách a pomáhajú vám s cashflow. Je pre vás lepšie predávať koncovému zákazníkovi s PNO 25% alebo obchodnému partnerovi so zľavou 20%. Na veľkoobchodného partnera sa zároveň nevzťahuje zákon o ochrane spotrebiteľa a s ním spojené náklady na vrátenie tovaru. Ako teda s B2B marketingom začať? Definujte si, pre koho je váš produkt určený, určite si cieľový segment, ale nie zatiaľ konkrétne firmy. Vytvorte si samostatnú obchodnú politiku pre tento segment. Cenová ponuka, obchodné podmienky, nákupné množstva a tovar a spôsob objednávky. Pripravte si samostatnú podstránku alebo sekciu na webe. Tá by mala zahŕňať podmienky spolupráce, výhody, kontakt a formulár. Zvoľte si vhodnú platformu, lebo v B2B segmente nestačí len post na Instagram. Komunikujte s profesionálnym publikom priamo na LinkedIne. Je to skvelá platforma na budovanie dôvery cez odborný obsah a oslovte ich priamo do správ. Používajte e-mailing, ale cielene. V B2B segmente je to stále silný obchodný nástroj. Nerozposielajte hromadné, ale personalizované e-maily. Nezabudnite na nástroj na správu kontaktov. Bez neho si totiž nebudete pamätať, kedy, kto a čo vám povedal a aký bol váš posledný obchodný krok. Zo skúsenosti vám vieme odporúčiť napríklad nástroj Zoho, ktorý používame aj my vo Vejm. Ak máte e-shop, integrujte B2B zónu so sekciou len pre firmy. Nečakajte na dopyty, oslovujte aktívne. Vyfiltrujte si firmy napríklad cez Google alebo Finstat. Zbierajte potenciálne kontakty na LinkedIne alebo Facebooku. Máte obchodníkov, ktorí majú voľné kapacity? Skúste cold calling. Ak sa vám podarí rozbehnúť B2B biznis, rozložite riziko, získajte stabilnejšie príjmy a môžete rozšíriť portfólio produktov. Dnes sme si prebrali teóriu a na budúce si povieme, ako lídy do Vejmu získavame my.